podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. V pondelok ráno sa blížime k 6. hodine. Z Rádia Vlna pozdravujeme. Sme sa ho dočkali. Prišiel v celej svojej ohavnosti. Je tak ohavný, že je krásny ten pondelok. Nie, mine. Ešte má aj sympatický dátum, 11. márec. No. To, čo už si na ňom hľadal, naozaj niečo na poslednú chvíľu pozitívne, takže sympatický dátum, ale dobre, však Angela, Angelika, Angel, Angelina, Jurina a Wolfram. Mm-hmm. Vy máte meninový pondelok, tak všetko najlepšie, dámy a páni. Chce to aj pohľad do histórie. Tá televízna sa u nás začala prepisovať v roku 1956. Československá televízia totiž to začala vysielať. Dnes už legendárny program, ktorý sa stále vysiela. Mm-hmm. Bránky, body, vteřiny. Na začiatku sa volal Sportovní vteřiny. U nás sme ho poznali a poznáme doteraz ako Góly, body, sekundy. Mm-hmm. To tvoj obľúbený program, ty vždy nám tak hovoríš, že čo tam bolo včera. Je to športové program, tak, to tak, je... To ty si ideš a zabrneme aj do ďalšej tvojej obľúbenej témy, lebo dnes je to 69 rokov, čo zomrel biológ Sir Alexander Fleming, muž, ktorý vynašiel sir a nechal vo svojom laboratóriu pred odchodom na dovolenku neporiadok. No a keď sa ako chlap vrátil, hej, tak vďaka plesni, ktorá tam vznikla, on vynašiel prvé antibiotikum. Také antibiotikum nášho detstva, penicilín. Áno. Hej. Aké z toho plynie, ale ponaučenie, to no, je to podstatné, vedieť, že nerýpte do nás chlapov, keď je okolo trochu neporiadku a necháme ho na chvíľu tak, lebo z toho môže byť osožný celosvetový objav. Kristýna, počuješ, nechaj ho v tej pracovni. Nechaj ho tam zavretého týždne. Im na mne nebude penicilín. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Už sa motáme okolo 5:30. Dobré ráno s Rádiom Vlna. Ak ste to už náhodou nezistili dnes cestou do práce, tak mali by ste vedieť, že jarné prázdniny sú definitívne fuč, ale ďalšie sú na spadnutie, pretože Veľká noc sa blíži. Začne sa to vo štvrtok 28. marca. Sa mi páči, ako nielen deti, ale aj dospelých motivujeme prázdninami. Áno, budú ešte pred nami tie veľkonočné, ale dovtedy nás čaká kopec roboty a kopec spoločných rán. Rán, no to je rán, slovo rán. Rán bičom. No inak viete čo, to piatkové ráno malo svoje grády aj vďaka vám samozrejme a tak toto celé znelo. V minulosti dostávali ľudia padáka najčastejšie v piatok. Mm-hmm. Zamestnávateľia však od toho upustili, lebo prepustení zamestnanci zvykli cez víkend vystrájať a správať sa deštruktívne a tak teraz prepúšťajú ľudí v hoci, ktorý iný deň. Ale to neznie ako dobrý plán, lebo vieš takto, keď si už piatok vedel, že môžeš mať ruka hore nie len celý víkend. Ale zase pokazený víkend, čo ja viem. Žiju. Jak pokazený? Soňa je presvedčená, že bez žien by už dávno tomuto svetu vládli delfíny. Ale to by bol aký pekný svet s delfínmi. My by sme chodili muži len tak na pobrežie, takto by sme tlieskali delfínom. To je pekné, akože Soňa si zabila teraz. V Nemecku misku vyhrala takmer 40-tnička. A mne sa to páči, lebo to vyvolalo poriadny rozruch, lebo okrem toho, že má teda 39 rokov, aby sme boli presní, tak má aj dve deti a manžela. Ale mám šancu. No, ako by som to. Viete, aké sú tie rolety pred obchodom, keď to zatvárajú, aby ste sa tam nedostali? Tak takáto roleta ju zachytila a normálne ju vytiahla do vzduchu. A pani Anka ako tak visela dolu tvárou, ako Batman na tej role, tak ona si držala stále v rukách tú svoju tašku na kolieska, viete, poznáte to. Ale aby som mala okolo seba iba samé ženy, ktoré vedia večne frfotať a na všetko nadávať a sťažovať sa, tak to by bolo na zapitie, pretože tí muži nás vedia krásne uzemniť vždy a všade vo všetkom. Vypni ju. Nie, pustíme si to ešte raz, Dajanka, ešte raz. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dobré ránko vám želáme, máme pár minút po piatej. Ak to nás počúva pravidelne, ten sa má a ten vie, že dnes, teda v pondelok, si dávame aj pravidelne pondelkový citát. Ten dnešný je takýto. Viete, ako sa volá taký stav, keď sa vám z ničoho nič začne točiť v hlave? Rozbúši sa vám srdce, máte pocit, že sa zadusíte. Aha. Trasú sa vám ruky a je vám na zvracanie. Volá sa to pondelok. Alebo tehotenstvo. Či? Ale niekedy je to aj spojené, že tehotná si pondelok tehotný. No. Tak to je zle. No, to je ozaj zle. Podcast Rádia Vlna.
To najlepšie z rannej show. Dnes si trošku posvietime na vaše priezviská. Naše nie okrem jedného, pretože naše nie sú v tomto zaujímavé, smere také zaujímavé. No. Nás by totiž to zaujímalo, že či to vaše priezvisko, ktoré niečo pomenováva, vás aj vystihuje. No uvedieme si samozrejme dobrý príklad z praxe. Napríklad naša produkčná Erúka je priezviskom Slana. Teraz ju všetci uchyláci máte. Hej. Hlavne v podpaži. A mohol by s ňou chodiť ľudovít odor. Jej, to je pekné. No ale teda skrátka na ňu to sedí, lebo ona sladkému ako tak vie odolať, tvrdí to ona, ale však pozrieš, vidíš. Ale slanému neodolá, že keď si má teda vybrať, tak ona radšej octové čipsy ako čokoládu. A toto nechápem, ale teda k jej priezvisku to sedí. Áno, veď to, že slaná sedí to. No a ako sa hovorí, vybuchol nám Facebook, my si postupne budeme čítať všetky ešte tie príspevky, počúvať vaše hlasovky. Niektorí píšete aj o vtipných priezviskových kombináciách. Napríklad Mary píše, švagor sa volá Guláš a vedľa neho mal sused schránku s menom Masný. A budeme za múdrych, lebo vieme teda, že v minulosti to bolo tak, že ľudia nemali priezviská, ale tzv. Príjmenia. Priezviská sme na Slovensku začali používať v 18. storočí. Vtedy dokonca začali byť povinné. Uzakonil tento patent Jozef II. Z roku 1786, teda niekto uzakonil tento patent Jozefa II. A keď si spomenul tie príjmenia, tak tie sa vlastne odvodzovali od miesta, odkiaľ človek pochádzal, napríklad Spišák, alebo sa odvozovali od zamestnania, aké mal napríklad tesár, hej? Alebo aj od duševných a vonkajších vlastností daného človeka. Tohto by som sa najviac bála. Ako by sme sa asi volali my dvaja. Ja by som bola Dominika Tučná, ty by si bol Martin Starý. Vôbec nie. Ja by som bol z tohoto pohľadu napríklad Martin Teenager. Martin Trnaučan úžasný. Ty by si bola Dominika Borovčanka vyrehotaná. V každom prípade dnes nás budú zaujímať tie vaše priezviska, najmä ak ich máte netradičné a hlavne, že či vás to vystihuje. Možno sa voláte Haluška, ale Halušky neznášete, hej? Toto nás zaujíma. Možné to je. Tuto Danka píše, moja susedka nie je, je zem ľahká, sa volala pani Lačná a vyzerala tak, že bola vždy lačná. Stále, keď som ju stretla, niečo prežúvala. Ala píše, som nežná. Zaslobodná hrubá. Pri prvom vzájomnom predstavovaní s manželom nežný hrubá sme si mysleli, že ten druhý žartuje. Odpadla som. A Božka napísala tiež, volám sa Strieborná, ale niekedy som aj Zlatá. Inge sa ozvala, môj bývalý kolega Veselý si zobral za ženu Smutnú. Rozveselil, dúfam. Áno, hneď prvú svadobnú noc. No, veľmi silná správa ešte prišla od Niky a píše, že som priezviskom Podstrelená. Priezvisko mám z Oravy, aj keď neviem o tom, že by bol niekto podstrelený naozaj, ale niekde sa to začať muselo. No, dnes sa pýtame na vaše priezvisko, ak ho teda máte nejaké netradičné a tiež by sme chceli vedieť, že či vás to priezvisko aj vystihuje. No, prišiel nám takýto poloanonym. No. Volám sa Boborová, ale Bobora nenosím. Už sa neviem dočkať, keď sa vydám a dám si teda sakra záležať na tom, aby som mala lepšie priezvisko. Držíme palce, Bobríku. A ešte jedna Janka píše, mala som v minulosti, keď som pracovala v školstve, kolegu, ktorý sa volal Suchý. No a bola celkom sranda, keď sa predstavoval novej kolegyni a hovorí, teší ma Suchý. A ona, teší ma Vlhká. Dnešné ráno je teda celé o našich vašich priezviskách a o tom, ako veľmi, alebo či vôbec vás vystihujú. Neskutočné veci píšete, dokonca vtipy nám posielate a na to je tu Chino, tak prosím ťa, prečítaj ten vtip od Mary. Mary napísala, že farár sa v pohrebnej reči prihovára teda k pozostalým a na záver si tak vzdychne a hovorí, že hopko, hopko, už si dohopkal. V tom sa ozve zozadu smiech a farár sa tak pohoršene ľudí opýta, že čo to má znamenať na pohrebe sa smiať a zdavu sa ozve, že prepáčte, pán farár, ja som si len predstavil, že čo budete nad hrobom hovoriť mne, lebo ja sa volám Trtko. Dnes sa bavíme na vašich priezviskách, odpuste nám to, ale však dobrovoľne sa nám s nimi priznávate a píšete nám, že či vás vystihujú, alebo aj nie. Zuzka sa ozvala na Facebooku, kde sú mimochodom stovky komentárov, normálne, že stovky, za čo veľmi pekne ďakujeme. A teraz Zuzka píše, ja som Papučová, manžel sa volá Papuča. Raz je pod Papučou, on raz ja. To je pekné, pekné, že si to takto striedate. No a takéto krásne priezvisko mala kedysi naša poslucháčka Katka. Moje dievčenské meno bolo Piatková.
piatok ostal môj obľúbený deň dodnes. Ty by si bola naša obľúbená kolegyňa. Krásne priezvisko. Wow. Katka Piatková. Za mladá som mala frajerov, ktorí sa volali Mucha a Sokol. Nakoniec som si zobrala Havrana, napísala Janka, keďže sa dnes bavíme o netradičných priezviskách. A ja si teraz spomínam, že keď som chodil na strednú, tak v susednej triede bol normálne zverinec. Tam bol holub, vrana a líška. A ako sa znášali? Dobre, dobre. Tá líška sa mala najlepšie. No ale pýtame sa aj na to, či vás to priezvisko teda vystihuje. Ozvala sa Kaja, že ona sa volá Čurová. A vraj áno, často chodí na malú. Potom je tu Janka, tá je Slaninová a slaninu miluje. Mňam. Tomáš, ten sa volá Priečko. A podľa vlastných slov sa aj rád prieči, inak to je krásne priezvisko, že jeho známy by nám vedeli porozprávať, to ako ho to vystihuje. No. Píše nám aj Veronika. Moja babka sa volala Hruba a v škole sedela z lavici, v lavici so spolužiačkou, ktorá sa volala Tenká. Takže Hruba, Tenká odpovedať. No a Mirka nechala správu na Facebooku, že moja bývalá kolegyňa sa volala za Slobodná Gunárová. Za manžela si zobrala muža s menom Káčer. Aj. Že týmto ju pozdravujem, lebo sme sa išli všetci smiechom popučiť. Sme si dlho mysleli, že si z nás robí srandu, keď nám to oznámila. To museli byť parádne stretávky. No. Keď ťa... A chce to aj jednu hlasovku. Táto dorazila od Myšky. Moje priezvisko je Studená a vystihuje ma doslova do písmena, keďže mám stále studené ruky a nohy. A ozaj, viete, aká je najlepšia svokra? No prečo Studená? Snaď ma tá moja nepočula. No je, či si zobrala teplého. Dnešné ráno je teda celé o našich vašich priezviskách a o tom, ako veľmi, alebo či vôbec vás vystihujú. Neskutočné veci píšete, dokonca vtipy nám posielate a na to je tu Chino, tak prosím ťa, prečítaj ten vtip od Mary. Mary napísala, že farár sa v pohrebnej reči prihovára teda k pozostalým a na záver si tak vzdychne a hovorí, že hopko, hopko, už si dohopkal. V tom sa ozve zozadu smiech a farár sa tak pohoršenie ľudí opýta, že čo to má znamenať na pohrebe sa smiať a z davu sa ozve, že prepáčte, pán farár, ja som si len predstavil, že čo budete nad hrobom hovoriť mne, lebo ja sa volám Trtko. Riešime tie vaše zaujímavé priezviská, ktoré napríklad popisujú niečo, že či sa vás to potom týka, alebo vás to priezvisko vôbec nevystihuje. A napísala nám Adriana, že ona teda robí v kuriérskej spoločnosti a že u nej z priezvisk vyhráva Čupka. Že už sme sa na tom aj s kolegyňami fajnejšie zasmiali, Čupka, kde máš Čupkovú a tak ďalej, čo a jak sa má Čupka. A skrátka, sem tam mi pri triedení padne zrak aj na priezviska, tak sa aspoň v robote zasmejeme. No to ešte kedysi, keď bývali telefónne zoznamy, tak my sme to tiež ako deti listovali, že zaujímavé priezviska hľadali. Raz sme tak Slížovým volali, že či by nám celá rodina prišli naskákať do polievky. Veľce jednoduchý humor. No, bolo, no tak deti sme boli, no. Ešte nebolo GDPR, by ťa inak zo smeťa zniesli. Debatujeme o netradičných priezviskách, ale aj o tom, že či vás to vaše vystihuje. Napísala Hana, že má zaujímavé priezvisko, píše, prijala som manželové priezvisko bez koncovky ová. Mm-hmm. Priezvisko je Ehm. Zvykla som si napísala. Hana Ehm. Dajme si ešte aj Mirku. Za Slobodná som bola Žemľová a na mojej stužkovej sa vtedy stretli rodičia s priezviskom Žemľa a Piecka. A už sme to dnes boli, bývali, spomínali, že priezviská sme si začali dávať v 18. storočí a treba povedať, že sú také, ktoré vedia pobaviť. Koniec koncov dokazujeme si to dnes, ale že celé ráno. A riešime aj to, že či vás nejako vystihujú tie priezviská. Mišo sa ozval, že sa volá Pivovar. A dopísal, Pivovar síce nemám, ale pivo mi aj celkom chutí. Aj Ľubka má celkom zaujímavé priezvisko. Od malička mám rada kysnuté cesto. A osud mi do môjho života privial kvasnicu. Yeah. Takže tie kvasnice budú so mnou celý život, pretože som kvasnicová. Pozdravujem vás, ahojte. Dobre, Alenka by sa podľa vlastných slov, ak by to malo byť košér, mala volať inak. Moje priezvisko Nezmeškalová mňa nevystihuje teda vôbec. Častokrát sa mi stáva, že chodím na poslednú chvíľu, prípadne meškám, ďaka čomu som terčom poznámok mojich blízkych a kamarátov. Alenka píše u nás na Facebooku, že moja budúca švagrinka sa volá Zavadzanová. Vždy ju radi vidíme, vôbec nám nezavadzia v domácnosti. A Anka nás odpálila, lebo sa volá Bombová a vraj to vystihuje celý jej život. Dnes sa fakt, že na to, že je pondelok, dobre bavíme, lebo ide o vaše priezviská a dnes idete, ako sa hovorí, bomby. Mali sme to aj posluchačku, ktorá napísala, že sa volá Bombová, tak tá ide v prvom rade. Ale na Facebooku píše Robo, som Hučko a občas veru hučím, ale v prvom ročníku na učňovke sme mali zostavu
Tichý rybár podrazil veľký chobot. Keď to povieš takto dokopy, tak to znie tak všeliak, ale... Ale jeden čas bolo také, taká prúpovídka, že z českej hokejovej reprezentácie niekto vyskladával nejaký príbeh z ich priezvisk. Nespomínam si, ako to bolo, ale isto sa to dá niekde dohľadať. Pritom ty to sleduješ, ja neviem, že si nespomeneš, lebo hokej to je tvoje. Ale Alenka sa nám tu ozvala, že vždy mi hovorili, že mám dlhé nohy ako taký záchodový pavúk a predstavte si, ja som sa vydala a získala priezvisko Pavúčková. To nevymyslíš. A my máme top 5 vašich priezvisk. Štartujeme miestom číslo 5, tam máme Lenku. Som Koníková, manžel je Koník, máme príhodu s jeho bratrancom. Tiež priezviskom Koník, mal nehodu a zrazil sa na motorke s koňom. Ošetroval ho doktor Koňa. To nevymyslíš toto. To Štvorka je Juraj, Juraj Gombík a píše, že keď sme boli deti, každý si ma chcel prišiť, ale keď som mu povedal, nech to vyskúša, tak sranda ho prešla. Aj, na trojke máme poriadny zverinec, pozdravujeme Moniku. Ja som bola predtým králiková, teraz som skrotila medvedia, tak som medveďová. A veru, toto ma vystihuje. Momentálne by som len spala, jedla a keď ma niekto naštve, tak zjedla. A to som v tínedžerskom veku mala ešte frajera, sršňa, ale to už by som vyzerala ako naozajstný zoofil. Dnešná dvojka je Mirka. Volám sa Kapitánová a môj manžel sa volá Kapitán. Rád by doma velil a rozkazoval, ale ako sa vraví, kľúče od miešačky pevne držím v rukách ja. Pani Kapitánová, áno. No a na jednotke je dnes Mariana. Ja mám deti a aj spávam s duchom. Som skrátka duchová. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Poďme sa ešte na chvíľku vrátiť k víkendu a pripomenúť si, čo sa teda udialo u nás, ale teda aj možno poblíž niekde nás. Napríklad nás zastihla jedna veľmi smutná správa z hudobného sveta. No Sklíčka, alebo Sklíčka dotykov, tento názov skladby už zľudovel normálne, aj keď ono sa to volá oficiálne Ty, ja a môj brat. Je to hit overený časom z roku 1984 a naspieval ho Ľubomír Stankovský, spoluzakladateľ, bubeník a spevák skupiny Modus, ktorý mal prezývku Kyslík. No a už tu nie je. Mal 72 rokov a teda skromne si myslím, že tu ešte mohol chvíľu byť. Česť jeho pamiatke a toto je inak náš obľúbený song s Chynom, stále si ho tu dávame hlasnejšie, ale teda dobre, poďme, otočme list. Cez víkend sme spoznali najkrajšiu ženu sveta, to hneď vidím, že ti zasvietili oči. Je ňou Češka, ktorá porazila 111 svojich súperiek. Miss World sa z nej stala v indickej Bombaji, vyhrala to blondína Kristýna Pišková, rodáčka z Třínca na Frídeckom Ístecku. Je to 25-ročná baba, viac ako 1,80 m vysoká. No, a nie je prvá Miss World, pretože naši českí susedia tam majú liahareň na tieto... svetové krásky. Taťana Kuchářová bola prvá, ktorá vlastne aj Kristýne k úspechu poblahoželala a my sa pripájame a vidím, že ty o niečo viac ako my ostatní ku gratulantom. Som jej osobne dal ten božtek na líčko. No ale ďalšia vec, ktorá sa stala celosvetová, Oscary sú rozdané, vážení. Dnes sa k tomu ešte vrátime. Zatiaľ iba toľko, že najlepším filmom sa stal podľa očakávaní Oppenheimer, ktorý teda získal až 7 sošiek. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Mali by ste vedieť, že aj keď ešte stále máme nádej, že toto ľudstvo nie je úplne stratené, tak občas akože sa táto náša nádej otriasa v základoch. Ale tak niečo sa stalo. Niečo čudné. Jeden zákazník po sebe zanechal v takom hobby markete veľmi silnú aromatickú stopu. Takto, týpek si prezeral výstavné záchodové misy, bol v tom oddelení, že kúpeľne. A zjavne ho pritlačilo, lebo jednu tam rovno vyskúšal. A povieme to tak, keby len teda cíkal, hej, ale pri malej sa to neskončilo. A teda nehovoríme o Slovensku, aby ste neboli hneď, že oči vypadnuté. Stalo sa to v Mníchove. No a presne ako si povedala, pritlačilo ho. On sa tým obhajoval potom, že si v tej chvíli vôbec neuvedomil, že to nie je ozajstné vec. No jasné. Keďže v tej mise vraj ešte bola voda dokonca. Aha. A zase potom tí zamestnanci hovoria, že preto, aby to vecko vyzeralo čo najviac reálne, aby si to ten zákazník úplne vedel predstaviť, doma mať, nie túto použiť. Aha. No tak akože úprimne ľúto mi je akurát toho pracovníka predajne, ktorý bol v práci, má to v náplni práce a musel čistiť. No ale to sa aj tak hovorí, nie? Že keď ti treba, nie si to ty. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Poviem tak, ako je, no tak áno, Macko Pú vôbec nemá postavu na to, aby chodil kade tade bez nohavíc. A chodí.
ale zasa, lebo on o tom nevie. Ale zasa netreba to prežívať, si myslím, že aj horšie veci sme už v živote videli. No. Inak, zdá sa, že najhorší film, aký si môžeme v týchto dňoch pozrieť, je teda jasný, možno ste ho už videli. Stal sa ním britský horor Macko Puf, Krv a med, tak sa volá. Získal prosím pekne zlatú malinu a teda nelichotivé ocenenie za najhoršie filmové počiny. Macko Puf bodoval až v 5 kategóriách, jednoznačný víťaz a teda aj Oscary sú rozdané. No, kým vy ste spali, tak odštartoval 96. ročník tohto prestížneho filmového galavečera a vraj to bola nuda. Ale teda fakty sú také, že najlepším filmom sa podľa očakávaní stal Oppenheimer, čo je životopisná dráma o otcovi atomovej bomby. Z 13 nominácií premenil na sošku až 7. A podľa očakávaní našej produkčnej Ir Cillian Murphy, ktorý stvárnil hlavnú úlohu v tomto filme, sa stal najlepším hercom. Bol ocenený v kategórii najviac oči ďalej od seba a ešte aj kategóriu najlepšiu herečku si spomenieme, lebo tu vyhrala Emma Stone za film Že chudiatko. Chápeš, to by malo byť normálne po slovensky, že chudiatko? Alebo chudiera? Ešte, keby si mala tú sošku v ruke, tak je ti jedno, či ťa niekto nazve chudiatkom alebo chuderou. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Pondelok sa už rozbehol bez toho, aby sme my to nejako ovplyvňovali. Je 11. marca v kalendári. Krásne meno Angela a Angelika. Tá najznámejšia z filmového plátna Angelika Markíza Anielov oslávila tento rok v januári 85 rokov. Tak dodatočne ešte raz všetko najlepšie želáme, ale zase je pravda, že časy, keď ju označovali za sex symbol, sú už preč. Ale všetkých nás to čaká. Áno, a niektorí sme sa toho označenia ani nedočkali. A uvidíme ešte, či tu 85-ku vôbec dotiahneme ako ona. No ale keď sa vrátime do roku 1997, tak tam nájdeme informáciu o tom, že sa stal Paul McCartney šľachticom. Áno. Tento titul mu ako bývalému členovi kapely Beatles udelila britská kráľovná Alžbeta II. V roku 1950 sa narodil muž, ktorý má na konte tento celosvetový hit, naozaj omenčený 3 cenami Grammy. Landlord. V dnešnej dobe sa tomu povie, že taký vyčilovaný. To je presne môj Teo a týmto ma vie najviac vytočiť. Vieš, ja som vo šungu a on... Don't worry, mama. Bobby McFerrin dnes oslavuje 74 rokov a keď ide o tento jeho hlas, z ktorého je vyskladaná celá tá pesnička, tak jeho hlas má až 5 oktáv. Bežný človek 1 až 2. Žena niekedy 3, keď vytočíte. Ale neskúšaj. Aj Martina Čilágová má dnes narodeniny. Ak vám to nič nehovorí, tak je to Tina. Áno, Tina speváčka je od dnes 40-tnička. Teda ukazuje, že vek je len číslo a vrtí sa na tom tanečnom parkete ako taká žížala. Nechala sa nahovoriť na známu tanečnú show a vyzerá to tak, že jej to ide tak ako všetko, na čo šáhne. No a s ňou aj manželka režiséra Juraja Jakubiska oslavuje, od Tiny o 26 rokov staršia, herečka a producentka Deána Horvátová Jakubisková. Aj český herec Martin Dejdar, ktorý už roky rokúce prepožičiava hlas Bartovi zo seriálu Simpsonovci, on dnes oslavuje 59. Fíha, už toľko. Martin Dejdar, všetko najlepšie. A stále dobré, ja som videla, on je strašný týpek. Áno, chcel by som tohoto človeka stretnúť naživo, Martina Dejdara. No ale aj Michal Hanc už oslavuje, tento slovenský hokejový útočník, inak majiteľ striebornej aj zlatej medaily z hokejových majstrovstiev, má 47. Tak všetko naj. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.